Takže dobrý den, dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat u nového videa. Toto video bude vážnější video. Nebude to žádná reakce a nebude to nic podobného. Jedná se o takovou sebevražednou hru, jmenuje se to Modrá velryba. Jinak tady si budu inspirovat zlým zájom, takže běžte na jeho kanál, kdybyste to chtěli, udělat na to 3 videa, takže se na to běžte, když tak podívat, kdybyste chtěli. Tak jdeme na to. Čaute, moje meno je Zlý Zajo a už nejaký ten pol rok vám tu ukazujem nielen najväčší odpad YouTube a internetu, ale sem tam zabrdnem aj do vážnych tém. V priebehu posledných 2 týždňov ste mi neustále minimálne raz denne napísali, aby som sa vyjadril k jednej extrémne vážnej téme a úplne úprimne nemohol som. Nemal som totiž dostatok relevantných informácií k tomu, aby som natočil video s nejakým vysvetlením tejto témy. Tí, ktorí ma sledujete už nejaký ten čas, viete, že predtým, ako sa vyjadrím k nejakej téme, urobím si o tom nejaký obraz, naštudujem si nejaké fakty a tak podobne a tak podobne. Problém však je, že k téme, ktorú ste mi zasielali, chápeme teraz, že modrá veľryba, boli všade informácie skoro ako cez kopírak. Teda minimum faktov, všade len info o nebezpečnosti a tak ďalej. No, ako nemohol som predsa natočiť video a povedať vám to, čo ste si už prečítali niekde. Takže jinak pro ty, co by nevěděli, co je Modrá velryba, je to taková sebevražedná hra, do které se zapojíte hashtagem hashtag Blue Whale, hashtag Zobutma o 4.20, o 4.20 a tak dále, nebo hashtag Modrá velryba. Chtěl vás prosím upozornit, neskoušejte to, je to jako dá se to už na Facebooku i na Instagramu. Začalo to od z Ruska to přišlo a teď už je to i v Česku, takže bych vás chtěl varovat, prosím nehrajte tuto hru a tohle možná ještě zopakuju v tomto videu, ale prosím nehrajte tuto hru. Hlavně ty, co na mě koukáte, a nebo už ani nekoukáte, ale jenom jste na tohle video náhodně narazili. Tak prosím, když máte nějaký problém, běžte se svěřit někomu dospělému nebo prostě nedělejte blbosti, jako nikam to nevede a myslete na rodinu, na ostatní, který vás mají rádi. A tak som pátral samozrejme, ako zvykne byť. A teraz vám poviem svoj názor a zo pár faktov o hre, ktorá je podľa všetkých dostupných informácií zodpovedná za minimálne 130 samovrážd detí a tínedžerov za posledných nejakých 6 mesiacov od Ruska až dokonca k nám. To je smutný, že tolik prostě sebevražd. Ale ta hra to nevyvolala. Ty lidi už k tomu byli přizpůsobení prostě a ta hra vlastně jenom mě podpořila, protože některý lidi prostě jsou takový blázni prostě, který prostě páchají sebevraždy, ale no prostě je to strašný a teď jsou toho plný zprávy, takže pochybuju, že to někdo nezná, ale já mám rád jakoby třeba dělal na to Ducklog, nevím, spoustu youtuberů, i Píta, všichni, i Kuře, takže já bych chtěl tímto říct, že doufám, že vy nebudete to hloupí a nebudete to hrát. Na Slovensku. V Rusku bolo však inak zaznamenaných až 720 samovrážd maloletých. Nie všetkých sa ale podarilo preukázateľne spojiť s touto hrou. Inak na konci tohto videa vám ukážem aj autentickú komunikáciu toho administrátora s jednou tou obeťou, alebo teda s jedným hráčom, tak sledujte prosím pozorne. Pokúsim sa vám nejak ľudsky sprostredkovať nejaké moje zistenia tak, aby ste o danej v úvodzovkách hre získali čo možno najviac informácií a nemuseli si tak vyhľadávať informácie po vlastnej línii, čo môže potom u niektorých prerásť až dokonca k záujmu o túto hru.
inak dá veľmi ľahko zapliesť. Vopred vás teraz žiadam, vypočujte si to a pozdieľajte to ďalej známym po Facebooku, Twitteri a neviem, Pinterest a tak ďalej. A možno sa nám podarí zachrániť aj zo pár vašich kamošov a spolužiakov. Lebo pravdou ostáva, že nikdy neviete, kto má problémy a kto je natoľko labilný, aby podľahol tak silnému nátlaku. Ďakujem. No, teraz ale konečne k veci. Toto video si rozdelím do takých bodov, aby sa to lepšie vstrebávalo a zároveň aby to malo hlavu aj petu. Za ďalšie, rozumiem tomu, že týmto videom len viac upozorním na problém, ale je dôležité, aby sa o tom hovorilo a upozorňovalo sa na to, aké... Jinak toto video bude mít asi dva díly, možná víc, protože jo. Jinak taky sdílejte toto video a běžte se podívat na Zajovo kanál Zlý Zajo. Jo, souhlasím s Zajem, jako je to strašný. Takže jo. To nebezpečné. Čo je modrá veľryba? Modrá veľryba je akási taká forma hry na sociálnych sieťach, ktorá prebieha na báze internetového kontaktu medzi tzv. Kurátorom a hráčom, alebo inak aj obeťou. Prvýkrát sa začala objavovať v Rusku. No, kurátor to je takovej, dejme tomu admin, nebo prostě ten, co vám dává ty úkoly. A oběť je oběť, takže... A rozšírila sa do Kazachstanu, do Ukrajiny, do Bieloruska, dokonca do Azerbajdžanu a ako som sa dočítal, už máme prvé 2 obete na Slovensku. Ich prepojenie s touto hrou, ale ako som sa dočítal, sa nedalo dokázať na 100%. Názov Modrá veľryba dostala táto hra podľa hromadnej samovraždy alebo hromadných samovrážd niekoľkých desiatok veľrýb, nakoľko zo zvieracej ríše sú to tuším jediné tvory okrem človeka páchajúce samovraždy, tak je tento názov inak celkom príhodný. A existujú teórie aj o tom, že veľryby páchajú hromadné samovraždy preto, že jedna veľryba sa takto rozhodne odísť aj na smrť a ostatní ju proste z lojality alebo z princípu alebo z hlúposti nasledujú, neviem. Treba sa nad tým tiež trošku zamyslieť, že prečo sa to takto volá, možno, že to má nejakú súvislosť, neviem. Hra pozostáva každopádne z 22 úloh v priebehu 50 dní. A je to veľmi presne nalinkované, dokonca aj tie príkazy, ktoré dostávate v určitom čase, v určité dni. Takže je to veľmi presne premyslené. A počas týchto 50 dní komunikujete s tzv. Kurátorom ako hráč, alebo teda obeť prostredníctvom vašej sociálnej siete, na ktorej sa zoznámite a ten vám zadáva rôzne úlohy. Obťažnosť týchto úloh sa neustále samozrejme stupňuje a kurátor vyvíja vždy vyšší a vyšší psychický nátlak na vás ako svoju obeť, rozumieme teda hráča, tak aby ste kládli čo možno najmenší odpor pri tej poslednej, ktorou je samovražda. Druhý bod som nazval, že spôsob zapojenia sa. No, vďaka Bohu žijeme v takej pokročilejšej krajine a naša polícia dokáže sledovať internet už na trošku vyššej úrovni, ako to bolo niekedy. Práve preto by podobné veci u nás fungovať nemali, ale všetci vieme, ako je to s personálom na štátnej správe, kde je spolu 8,5 človeka na 100 000 ďalších úloh. Preto prosím, toto neskúšajte a nespoliehajte sa. No. Každopádně já to tady ukončím. Udělám ještě jedno video, kde vám ukážu všechny úlohy. Takže zatím čus.